to za cesto? Oho. A čo, už ste stratili reč? No. Tým na začiatku? Nie, nebojte sa. Vy ste sa tešili k nám do... No, protože my jsme to vlastně od malička... Čo sa dialo s vami? Situácia sa bude znovu bola opakovať. Katarína Gazdíková, Teatry. Zvládaš hrabo už, pretože si muž. Keď si dospel, je nejmodlý. Je tu Daphne Pasquier, nové... Využarujú sa na tako vyslášaky. Igen, okoztalak udak. Ďakujem za pozornosť.